Keď sa pozrieme do záhrady, často obdivujeme rozkvitnuté kvety alebo dozrievajúcu zeleninu a krásu prírody okolo nás. No Božie slovo nás dnes pozýva pozrieť sa na niečo oveľa menšie, na obyčajného mravca. V 6. kapitole Príslovia čítame: Lenivec, zájdi k mravenisku a pozoruj cestičky mravca a zmúdrej. Hoci nemá vodcu predstaveného ani vládcu, v lete si pripravuje potravu, cez žatvu si zhromažďuje pokrm. Mravec nemá nad sebou vodcu, ktorý by ho neustále kontroloval, a predsa usilovne pracuje a pripravuje sa na budúcnosť. Nečaká na vhodnejší čas ani na lepšie podmienky. Verne robí to, čo má robiť, deň za dňom. Aj my by sme niekedy chceli vidieť výsledky hneď, no tak ako v záhrade nevyrastie úroda za jediný deň, ani v našom živote neprichádzajú dobré veci okamžite. Boh nás učí vernosti v malých krokoch, trpezlivosti a vytrvalosti. Možno dnes nevidíš ovocie svojej práce, svojich modlitieb alebo úsilia, no to neznamená, že sa nič nedeje. Tak ako semienko potichu rastie pod zemou, aj Boh často koná v našom živote spôsobom, ktorý zatiaľ nevidíme. Nech nás dnes mravec povzbudí k usilovnosti, vernosti a dôvere, že aj malé kroky, ktoré robíme každý deň, môžu časom priniesť krásne ovocie.